Ďakujem, že ste prišli aj tohto roku na náš koncert, drahí bratia a sestry, srdečne vás tu vítam v našom farskom chráme. Aj vás, ctení hostia, ktorí ste prijali naše pozvanie. Po roku sa teda opäť stretávame na našom koncerte. Tak vám chcem popriať všetkým vám naozaj taký pekný, duchovný a kultúrny zážitok. Nech sa vám tento koncert naozaj páči. Robíme to s radosťou pre vás a všetko na čest a slávu Božiu. Ešte raz srdečne vítajte. Pochválený buď Ježiš Kristus. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Vítam vás v tomto chráme na dnešnom trojkrátkovom koncerte. Hneď na začiatku vám chcem pripomenúť, že náš koncert je benefičný. Peniaze, ktoré z vašej štedrosti obdržíme, budú použité na obnovu, zveľaďovanie a na celkový chod nášho spoločenstva. Použijem vetu, ktorú som prečítal na koncerte minulý rok. Peniaze nám síce nekúpia šťastie, ale umožňia nám byť šťastnými na tých najkrajších miestach. S touto vašou podporou stále zveľadujeme dedičstvo našim potomkom, ktoré im chceme odozdať v čo najlepšom a najdôstojnejšom stave. Ak sa vám náš koncert bude páčiť, tak ako každý rok je pri východe z kostola umiestnená malá pokladnička, kde nás môžete podporiť vašimi štedrými príspevkami. Vopred vám všetkým a hlavne za všetkých ďakujem. Stretávame sa dnes v čase, keď doznieva čaro Vianoc a do našich domov i do našich srdc vstupuje sviatok troch kráľov. Sviatok svetla, nádeje a hľadania pravdy. Traja mudrci sa vydali na cestu vedení hviezdou, aby našli to, čo dáva zmysel ich putovaniu. Ich príbeh nám aj dnes pripomína, že každý z nás je na ceste za pokojom, porozumením a dobrom. Trojkráľový koncert je práve takým zastavením. Chvíľou, keď môžeme spomaliť, započúvať sa a nechať hudbu prehovoriť tam, kde slova často nestačia. Hudba má moc spájať ľudí, utišovať nepokoj a pripomínať nám, že krása a dobro majú v našom svete stále svoje pevné miesto. Nech je dnešný večer naplnený nielen tónmi a harmóniou, ale aj vnútorným svetlom, ktoré si odnesieme z tohoto Božieho chrámu so sebou domov. Nech nás teda hudba dnešného večera inšpiruje k láskavosti, vďačnosti a nádeji do dní, ktoré sú v tomto novom roku 2026 pred nami. S prvým vstupom sa vám predstaví farský spevokol z Úrovca. Teraz vás už poprosím, urobte si pohodlie, povypínajte si svoje mobilné telefóny a dovolte mi už len zaželať vám príjemný umelecký zážitok a pokojný požehnaný začiatok tohoto nového roka. Z ďalekých krajín, piesočných púští a prachu ciest kráčali trany. Viedla ich láska až k kraju. Putovali dňom i nocou, tou najčernejšou tmou. Niesli daň kráľovi s láskou, úctou a pokojom.
Nad hlavami hviezdy im svietili, no jedna bola žiarivá a jasná. Obloha tmavá, už nekonečná, noc mrazivá a chladná. V srdciach im však gorel plameň, nádej a cit, že to dieťa z nebies prišlo na svet ľudstvo oslobodiť. Tá hviezda žiarila viedla ich tej noci tmavej do mesta Betlehema k tej láske pravej. Našli tam dieťatko, Božieho syna, na ktorom je naložená z nás každého vina. Mudrci pokrakli pred malým dieťatkom v tej chladnej maštani. Vzácne dary, zlato, mirhu i kadihovu z lásky odovzdali. A hviezda nad nimi nádherne žiarila, pokojnú cestu domov im v tichosti strážila. Traja králi ideme, šťastie, zdravie vám prajeme. My traja králi ideme, šťastie, zdravie vám prajeme. Šťastie, zdravie, dobré časy, my zďaleka sme k vám prišli. Šťastie, zdravie, dobré časy, my zďaleka sme k vám prišli. Zďaleka je cesta naša, do Betlehema myseľ naša. Zďaleka je cesta naša, do Betlehema myseľ naša. Král Gašpar, zlato dám ti, Ježiško sladký, klaniam sa ti. Zlato je znak, že kráľom si, vládneš na nebi aj na zemi. Ja veľké kadidlo mám, Ježišku milý, z lásky ti dám. Nech vôňa stúpa k nebesiam, poklonu, chválu, radosti dám. Ja Baltazár mirhu nesiem, srdce lásky v daroch prinesiem. Mirha je znakom obety, ty nás vykúpiš z temnoty. Kráľovi kráľov sa klaniame, dary k nohám mu ukladáme. Pokoj a lásku vám prajeme, do nových dní s Kristom kráčajme. Keď slnko dokoná svoju každodennú púť, noc príde jemne, nechá nebo vyniknúť. Z hlbokých lesov, polí, dedín či miest, vždy vidíš oblohu plnú žiarivých hviezd. Tie hviezdy jasne žiaria, tichúčko tam stoja, vyber si jednu, tam bude návštev tvoja. Ak si v mysli zaželáš, spadne ti rovno do dlane, svietiť bude len pre teba, verne a odhne. Tá hviezda splní ti všetky želania, vypočuje zúfale, bolestne aj skryté volania. Ukryje tvoj žiaľ, smutok aj sklamania, zmení ich na radosť, na úsmev,
živote čokoľvek vzdáš, keď prestaneš sa správne dívať. Tú nežnú hviezdičku už nebudeš po svojich dlaniach vídať. Potichu sa vytratí z tvojej otvorenej dlane, prestane ti svietiť, tak verne, tak oddane. Maria.
Żegna Tyś
veríme, Ty si Boží syn, lásku nám dal známu si, preto voláme, ďaká Ti tisíckrát, ďaká Ti tisíckrát, ďaká Ti tisíckrát. Vážení hostia, prišiel čas, kedy prechádzame do ďalšej časti nášho koncertu. Dovolte mi, aby som medzi nami privítal účinkujúcich hostí dnešného trojkalového koncertu. Bratov Bruna a Jakuba Štibrániových, ktorí sú absolventami konzervatória v Bratislave, kde Bruno je v súčasnosti študentom 5. ročníka odbor klavír a Jakub 2. ročníka odboru husle. Svojím talentom, usilovnosťou a láskou k hudbe dokazujú, že mladá generácia nám má čo ponúknuť a že hudba má pred sebou krásnu budúcnosť. Dnes nám zahrajú diela rôznych svetových hudobných autorov. Verím, že ich umelecký prejav obohatí dnešný večer a prinesie nám silný hudobný zážitok. Dámy a páni, Bruno a Jakub Štibrániov.
keď Pán ti šepká z výšny, že všetky tvoje bolesti jeho náruč stíši. On zdvihne tvoje telo, keď ty už nevládzeš. Oddaj sa mu celý, len s tým to dokážeš. Zohni kolena, keď ráno k tebe Božia láska prúdi a s vôňou nového dňa sa tvoja duša zosnabudí. On kráča vždycky s nami, aj keď ho nevidí nikto z nás. I cestu našich temných dní prebúdza nádej a lásku v nás. Zohni kolena, keď cítiš, ako život skúša tvoju vieru deň čo deň. Keď sa ti v smutku všetko rúca, keď život nie je len ružový sen. V tej chvíli on nás nájde, aj keď sa mu svojom smutku topíme. A s láskou, ktorá nesúdi, nás nežne obíme. Rok 2025 bol jubilejným rokom. Rokom otvorených srdc a otvorených brán. V Ríme sa otvorila svätá brána na 4 patriarchálnych bazilikách ako znak, že Boh sa nám otvára cestou k sebe. Mottom tohto jubilea sú pútnici nádeje. Hymna,
ktorú o chvíľu budeme spievať, v sebe nesie biblické súvislosti, dotýka sa tajomstva stvorenstva, volá k bratstvu, pripomína Božiu nehu, ktorá nás nesie aj vtedy, keď je cesta náročná. Pane, daj, aby sme kráčali s otvoreným srdcom, vniesli svetlo aj tam, kde je tma. A aby sme aj my boli pútnikmi nádeje pre tých, ktorí to najviac potrebujú. Amen.
Keď ma dobrú noc volá, srdce ti otvorím, s tebou hovorím. Keď na oblohe svitá,
Krásne
Milí hostia, drahí priatelia, a máme tu záver nášho trojkráľového koncertu. Teraz si považujem za povinnosť prejsť samotným poďakovania. O potlesk vás poprosím až potom na konci, aby sme to tu nezdržávali dlho. Takže úprimne ďakujem všetkým, ktorí sa akokoľvek podielali na príprave a realizácii trojkráľového koncertu. Vaša práca, čas, ochota a nadšenie stáli za krásnou atmosférou a úspešným priebehom tohto podujatia. Vďaka spoločnému úsiliu organizátorov a samotných účinkujúcich sme mohli spoločne prežiť výnimočný večer plný hudby, radosti a sviatočnej pohody. V Úhrovci sa hovorí, že národní buditelia sa tu rodia na počkanie a vo veľkom štýle. Štúr, Dubček, dvaja muži, 200 ročia. Aby bola uhrovecká zbierka kompletná, vraj chýba len Štefánik. Nechýba. Je tu ďalšie storočie a my tu máme už aj Štefánika. Máme ho tu a teraz mu chcem vysloviť poďakovanie. Ďakujem pánovi farárovi Michalovi Štefánikovi za ústretovosť, otvorenosť a možnosť uskutočniť tento koncert. Ďakujem osobitne bratom Brunovi a Jakubovi Štibraniovi za ich umelecký prínos a citlivý hudobný prejav. Vďakou myslím aj na farských spevokov z Úhrovca pod vedením magisterky Evky Bobušovej. Veľká vďaka patrí aj dcérke Evelínke Bobušovej, ktorá nás dnes prevádzala ladnými klávesovými tónmi a je už takou malou súčasťou tohto spevokolu. To si nesmierne a úprimne vážime. Ďakujem celému spevokolu, lebo svojimi hlasmi sprostredkovali slávnostnú atmosféru, radosť, pokoj a duchovnú hĺbku tohto sviatočného času. V nemalej miere poďakovanie patrí aj nášmu majstrovi zvuku Adamovi Súkeníkovi za technické zabezpečenie a hladký priebeh podujatia. Ďakujem tým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o hladký priebeh dnešného večera. Všetkým, ktorí sa postarali, aby sme sa mohli tak, ako po minulé roky, po koncerte stretnúť v priestoroch fary a niečo tam zjesť a vypiť. Ďakujem aj tým ľuďom, ktorí nám toto občerstvenie s láskou pripravili. Nesmierna vďaka patrí aj našej milej pani starostke Zuzane Mačekovej.
ktorá spolu so svojimi kolegami z obecného úradu každoročne pomáha, či už pri organizácii samotného koncertu, alebo pri príprave pokoncertného občerstvenia. Pani starostka, ďakujeme. Týmto vás zároveň chcem pozvať všetkých na faru, kde budeme pokračovať v zábave za doprovodu kapely Chránená dielna, ktorú už väčšina z vás pozná. Srdečne sa chcem poďakovať vám milí hostia, za vašu prítomnosť, štedrosť, pozornosť a spolu vytvorenie výnimočnej atmosféry dnešného večera. Bez vás by tento koncert nemal svoj plný zmysel. A napokon sa chcem poďakovať tomu najdôležitejšiemu. Poďakovať Pánu Bohu. Pane Bože, s pokorou a vďačným srdcom Ti ďakujem za to, že sme mohli absolvovať tento koncert v Tvojom chráme. Ďakujem Ti za ľudí, ktorí hudbou poznášali naše mysle a srdcia k Tebe, za pokoj a radosť, ktoré sme mohli prežívať v tejto prítomnosti. Ďakujem Ti za všetkých účinkujúcich, organizátorov i poslucháčov, za ich talenty, úsilie a ochotu slúžiť tým, čo im bolo zverené. Zároveň Ti ďakujem za všetko ostatné dobro v našich životoch. Za zdravie, ochranu, rodín, priateľov, každodennú pomoc a milosti, ktoré často ani nedokážeme všetky pomenovať. Ochraňuj nás po celý nastávajúci rok 2026. Nech je všetko na Tvoju česť a slávu. Nech si z tohoto stretnutia odnesieme pokoj v srdci, radosť hudby a svetlo trojkráľovej hviezdy, ktorá nás bude sprevádzať v každodennom živote. A ešte predtým, ako sa presunieme na faru, vám zaspievame malý vinš a potom vás všetkých poprosím, zaspievajme si spoločne ešte jednu, myslím, že všetkým dobre známu pieseň. Ďakujem a prajem vám ešte požehnaný večer. Ja toho už veľa nenahovorím, lebo všetko bolo povedané, ale ďakujem, že ste prišli. Máme veľa priaznicov z Jamne, tak sa z toho tešíme, že každým rokom je vás viac a viac. A tak ako povedal Maroš, asi najdôležitejšie naozaj ďakovať za také drobnosti, ktoré máme, keď sú to veľké veci. A tento spevokol nie je drobnosť, to je veľká vec. Sice to stojí častokrát veľa úsilia, snahy, ale keby nás Pán Boh nesprevádzal, tak tu nestojíme, to som si 100% istá. Takže ďakujem Pánu Bohu za všetkých, ktorých tu pri sebe mám. Ďakujem. Môžeme Štefánik sa teda má teda prihovoriť. Máme také významné osobnosti v našej farnosti, v našej obci. Naozaj Marián povedal všetko, poďakoval naozaj za všetkých, veľmi pekne ďakujem teda aj ja všetkým tým, ktorých Marián teda povedal a vymenoval. Naozaj veľká vďaka nášmu spevokoru za jeho ochotu, čas, venovať sa tomuto všetko to pekne pripraviť a zaspievať. Naozaj veľká vďaka vám, ešte veľký potlesk pre nich. Stretávať, nacvičovať, tak je to naozaj veľmi náročné a zložité, takže ešte raz veľká vďaka patrí aj našim hosťom za nádherné prevedenie, nádherné to bolo, veľmi pekne ďakujem Radom Štibrániovcom za to, že prišli, že nás takto pekne obohatili o peknú hudbu na môj základ. No a na záver ešte poprosím pani
Vážený pán dekan, pani farári, pani farárka zočidne je chorá, sa ospravedlnila. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia, mládež, drahí farskí okolo. Dnes by som sa chcela poďakovať nielen mene svojom, ale predovšetkým aj mene všetkých predstaviteľov miestnych samospráv, mikroregiónu Ohorská dolina, mene všetkých starostov obcí. A chcem sa poďakovať osobitne nášmu pánovi farárovi Michalovi, že nás pozval na tento krásny trojkráľový koncert a zároveň vám chcem vyjadriť veľké poďakovanie, že náš farský spevokol, ktorý musím povedať, že už je profesionálny spevokol, pretože z roka na rok ste neskutočne, čo či ja mám možnosť sledovať tie vaše vystúpenia, sa dostali úplne na špičku. A ja si nesmierne vážim, aj keď bolo už niekoľkokrát povedané, že nie je to ľahké. Nie je to ľahké venovať svoj voľný čas, nie je to ľahké dávať dohromady skupinu 20 ľudí, preto osobitne bravo, pani dirigentka, bravo, muzikanti, bravo aj Maria, Jarka, vaša rodina a vy všetci. Pretože bez vás, bez toho, koľkokrát zahryznutia do jazyka, koľkokrát predýchávania, by to nešlo. Ja vám preto veľa hlavne dáva sily, aby ste aj naďalej zvládali všetko tak ako doteraz, aby tie maličkosti, s ktorými sa tam musíte popasovať, boli čím ďalej tým menšie a aby ste profesionálne zvládali a bola by som veľmi rada, keby ste reprezentovali v budúcnosti nielen našu obec, ale aj celý náš okres, celý náš región, pretože na to máte. Dnes to bolo famózne, dnes takou čerešničkou na torte bolo vystúpenie aj bratov Štigramiových. Veľká poklona, Bruno Jakub, až vám tak môžem oficiálne povedať. Bolo to zas také niečo iné, ako sme mali doposiaľ možnosť tu zažiť a nesmierne si to vážime, pretože odchádzame naplnení veľkým umeleckým a kultúrnym, ale predovšetkým duchovným zážitkom. Dnes je taký čas, že sme na prahu nového roka 2026 a preto mi dovolte, aby som sa poďakovala, pretože tu máme obidvoch našich miestnych pánov farárov a pani farárka, aj keď tu nie je, tak predpokladám, že pán manžel odozdá naše pozdravenie a poďakovanie za vašu duchovnú službu, ktorú robíte v prospech veriacich našej farnosti. Je to mnohokrát veľmi zložitá, náročná práca a my si vážime aj vaše aktivity a zrealizovanú prácu, ktorú ste urobili aj v prospech všetkých obyvateľov nášho mikroregiónu a za to vám chceme neskutočne poďakovať a ja si obzvlášť vážim, že už som tu skoro 24 rokov, že ten ekumenizmus nie je len také slovíčko, ktoré u nás stále pro formu hovorí, ale ozaj naplňa našu dušu, naše srdcia a to je vďaka vám, miestni pani farári. Ďakujem veľmi pekne. A pretože dnes nás sa tu zišlo také krásne spoločenstvo, neviem, či úplne všetko kresťanské, ale dnes je to o tom, že sme komunita, že sme ľudia, ktorí chceme spolu žiť, spolupracovať, nielen v obci, v regióne, pretože tu veľa aj cudzích hostí. Ja si to nesmierne vážim, že ste prišli k nám do Úrovca kostolu, že si nezväčšíme, ale možno stoličík vieme ešte dodať viac obecného úradu. A preto mi dovolte, aby som v mene predstaviteľov miestnych samospráv vám popriala, aby bol rok 2026 požehnaným rokom nielen pre vás a vaše rodiny, ale aj pre tých, ktorí momentálne žijú v takom napätí, exkalácie, vidíte dnes, čo sa udialo, vidíme teda nielen Ukrajina, ale celý svet je v pohybe. Takže zaželajme si teda spoločne, aby sme žili radostní Božími milosťami, naplnený ten nový rok 2026, aby sme mali ozaj radosť z malých vecí, aby sme mohli žiť v pokoji, v miery a nech nám Pán Boh pomáha.
Pán Boh zaplať. A keďže financií nikdy nie je dosť a aj naša obec konsoliduje, tak sme sa dohodli niektorí starostovia. Tu je príspevok za nás za všetkých z mikroregiónu, pani dirigentka, na podporu vášho spevokolu. My sme priniesli aj malé finančné dary, ktoré chceme odovzdať taktiež spevokolu a myslím si, že tá pokladnička, tak jak Marian povedal, ktorá je tam, či to už bude 1 euro, 5 euro, alebo nejaká symbolická suma. Viete, dnes takéto koncerty, na ktoré pozývajú tie celebritné spoločenstva, tak stoja od možno 50 do 300 eur, dokonca výpiky stoja 500 eur. Dnes si myslím, že malý finančný príspevok, ktorý by pomohol nášmu spevokolu, by bol veľkým potešením pre vás, pre všetkých, pretože vidím, že sa boríte s mnohými finančnými problémami, pretože treba aj inovovať, treba aj techniku zabezpečovať, aj osvetlenie. A preto sa chcem dnes aj poďakovať pánovi Mazákovi, ktorý dnes dobrovoľne prišiel medzi nás a natáča celý tento krásny koncert. Chcem sa poďakovať aj pánovi Jurajovi Škvárkovi, ktorý prišiel a sklbie si svoje pracovné povinnosti, aby natočil dronové zábery nášho vianočného úrodca a zároveň prišiel aj dnes medzi nás do kostolíka a mali sme trvalú pamiatku na dnešný deň. Takže ešte raz Pán Boh zaplať a teším sa a dúfam, že vydržíte aj do ďalších rokov. Amen, zdraví a Boží požehnanie. Ďakujem. Nie som ja pristoval malú formu. Vám to bol prejav mojej vďaky za krásny kultúrny zážitok, ktorý je náš spevokol pripravil. Ďakujem veľmi pekne.